Znaš, nekaj se nekdo čas. Kaj je do 20 do 22? Tu vedľa mňa už žvachce gumené cukríky môj avizovaný dnešný host Miro Gajdoš. Servus. Čaute, čaute, dobrý večer, dámy a páni, zdravím vás z Rádia FM. Kedy si naposledy bol pri tomto mikrofóne? Neviem ti úplne takto presne povedať. Akože asi často, naposledy možno v nejakom ráne na FM-ku alebo v niečom, ale tak asi niekedy. Lebo ty si v podstate taký aj môj predchodca, ak to tak môžem povedať, že ty si vlastne tu, neviem, ako dlho si pôsobil Zidajnou bok po boku? No, asi rok, ja tak z brucha hovorím, že rok, neviem, možno to boli aj dva, akože nejak moja krátkodobá pamäť je dlhodobo vymazaná, ale inú vec som chcel, dobre, že hovoríš, Tom Misch je aj môj obľúbený interpret a toto ma absolútne prekvapilo, že vlastne s Komunom má skladbu. No, zremixovali ho skladbu, má Fancy Free Future, okay, a je to super, veľmi dobré. Akurát super. Som vravel teraz, keď dohrávala posledná skladba, že škoda, že sme kecali celý čas, lebo fakt táto petica skladieb, čo sú teda aj v tom našom Spotify playliste, fakt dobré veci, také, že má to dobrý groove, aj by som si na to zatancoval, aj by som si to v aute pustil, hoci kde. Verím tomu, lebo táto posledná minimálne, čo už sme nekecali, bola super. Áno. No ja som vlastne ťa zavolal aj kvôli tomu, že som ťa už dlho nevidel, tak som si vravel, že využijem túto príležitosť na to, aby som s tebou pokecal, že čo máš nové, ale začal by som najskôr tým, že čo je staré, lebo ja som vlastne cestou, keď som išiel sem, tak som rozmýšľal, že ako to celé otvorím, a ja som úplne, pre mňa taká zásadná vec v mojom hiphopovom živote je presne Art Attack, ten žltý web, kedy tam boli tie skladby na stiahnutie, holy, tam bolo proste taký zoznam, ja neviem, koľko ich tam mohlo byť, že nejakých 1 335 presne. Nie, to presne nebolo tak veľa práve, že to bolo všetkých 74 slovenských sladieb, ktoré vtedy existovali v rapovom svete, a to bolo obrovská vec pre mňa, že ja si pamätám, lebo ja som nemal tuším nede doma, že som mal u kamoša, nejak to ako keby chodil si tam, že s počítačom, že, a to som si normálne, že prenášal počítač, nie, že notebook a diskety. Jo, všetko. A tam som chodil a normálne všetko som si stiahol už len z princípu, že proste sa to dalo stiahnuť niekde. To ja som rád, že samozrejme máš túto emóciu krásnu v sebe, ale podľa mňa na to kašlíme a úplne to vrátim späť. A už som si spomenul, keď som tu bol naposledy a to sme boli za tebou s tým Kool-Aidom. A to bolo v apríli? Môže byť? Asi áno. Počkaj, v apríli? Nie, v septembri. No, septembri. To sorry, skôr, apríl bol pôvodný dátum Festivalu Fusion a oni to vlastne potom prehodili na september, čiže niekde v septembri cca sme boli za tebou. OK. Takže nie je to až tak dávno. To nie. Inak, by the way, Kool-Aid vtedy aj podstrčil jednu instrumentálku, že nech to pustíme ako podklad v tej relácii, a ja som mu potom aj písal, že či si môžem nechať a používať častejšie, a teda sem tam ju aj dávame. Toto aktuálne nie je ona, ale jasne, máme aj takú jeho, ktorú dávame do podkladov. No, on je super, no my sme na druhý deň ešte akože felili, debatili a škoda, že ste nedošli vtedy, lebo fakt on hrával také tanečné veci. Ako nepoviem úplne, že house, lebo bol to taký USA-dík. Toto je on, už nám hrá v pozadí. Yes. Yeah, môžeme zarepovať. Poďme, ja som raz, pripravený. Moje slova sú silné ako káva. Moja hudba ide, nikdy neprestáva. Prídu peniaze a príde aj sláva. Pekne sa vyspím a ráno príde káva. Yeah, Trenčín teraz mesto pláva. Dúfam, že sa ti tu tak dobre spáva. Ako sa ti krásne kýve tvoja hlava. Si vyrazil úplne dík, ja som myslel, že dám nejaký joke, ale ja nemám vôbec takto pripravený freestyle. No počkaj, ja tiež mám pripravený freestyle. Teraz si ma dobre zapálil. Nie, čo si, ja som starý freestyler. Jasne, však ja viem. Však tak sme sa asi nejak spoznali, že sme si nejak do seba šťuchali a freestylovali. Určite. V tanečných podujatiach. Dobre, ja viem, že možno, že ty nechceš spomínať na tú históriu, ale proste musím. A teraz aj ten freestyle, keď som začal, tak vlastne okay. Ďalšia dôležitá vec. Ja viem, že to teba každý s tým otravuje, ale podľa mňa sú to strašne veľké veci. Dokonca, ja som tak akože na nete aj klikal, že poďme sa pozrieť, že či o tom Mirovi niečo nenájdem. No, že jasne. V roku 2017 ťa Refresher, daj si cukrik, v 2017 ťa Refresher zaradil medzi najdôležitejšie mená slovenského hiphopu, ktoré nerobia hudbu. A neviem, tak to tam nejak bolo napísané. To mi úplne ušlo iné, sorry, ale díky samozrejme Refresheru. No a čakal by si to? Vidíš, to si musíš ešte doštudovať. Asi, hej, no. No takže, a čo sa týka freestyle rapu, lebo ja práve, že ja to mám strašne rád. Ja mám strašne rád freestyle rap, čoho dôkazom bol práve môj, čo som ti teraz tu vypustil, ten freestyle. Ale skvelý, lebo
Sorry, dojem gumený cuklik. Ja tiež mám rád freestyle, ale vieš, jak to je, že sám v aute, alebo tak, že keď si úplne ideš na tú novú vlnu a vlastne môžeš trepať úplne hocičo a máš pocit, že to strašne sedí do toho beatu, ale pritom, keby to asi fakt znelo vetery, tak to úplne nesedí do toho beatu. No ja si to potom vypočujem, že čo som tam zahral a ale dobre si išiel práve, že káva a... No, také tie áva. Jasné, jasné. Idem rovno ruky hore, všetci dole. Jo, presne. Jasné. No, ale počúvaj, lebo minule tu bol aj Kelso, keď som oslavoval vlastne rok v Eteri Rádia FM, tak som si tak zavolal akože nejakých ľudí a Kelso pamätám práve... si to, no, Branči tu bol a Barzo. Jo. A Kelso práve tu bol a ja to mám proste strašne rád. A ja teda nejdeme tu úplne sa protiť v histórii, ale len by ma tak zaujímalo, že či ty teraz napríklad máš pocit, že niečo také, že máš šancu, ale prečo to neexistuje, ten freestyle rap teraz nikde? Vieš čo, ono to podľa mňa úplne existuje a mne dokonca pred nejakými pár mesiacmi písal Šomi, nech to strašne ako resuscitujeme a ja som napísal, že nech sa nezbláznil úplne. V akých periódach ti ľudia píšu, aby si to opäť zorganizoval? Ja nejak neprežívam, ale v nejakých periódach sa to opakuje. Niekedy to je niekto z Čiech, niekedy zo Slovenska samozrejme, ale to je samozrejme už nejaká história, ktorej sa nechcem vrácať. Ono, ja stále vo všetkých vlastne projektoch, ktoré robím, sa držím toho hesla, že v najlepšom treba prestať a tým pádom aj ten freestyle, ak keby v momente, keď bolo v sále tých 1000 ľudí, alebo respektíve to nejak už bolo, fungovalo nejaké roky, myslím, že 6. ročník, tak tam zrazu došlo to rozhodnutie, že OK, že už vlastne kam to ďalej posunúť, vieš, že už druhého ročníka vlastne si ľudia freestylovali všetkých tých moje s Michadelikom a Jazz, Sky Jazzom a neviem, akože tie spojenia. Takže už sa to stalo vlastne nejakým, ako keby, nechcem povedať, že legendárnym, lebo nemám rád ako toto pomenovanie, ale takým ľudovým, že vlastne ľudia si to proste opakovali a neviem čo a blablabla. A tam stačilo proste, už som vedel, že hoci kto urobí iný freestyle battle, tak vlastne vždy musí odkazovať, alebo nemusí, ale vlastne niekto bude odkazovať na ten Art Attack freestyle battle. No potom aj bolo niečo, ja si pamätám, že potom bola nejaká snaha, že presne boli nejaké zástavky po Slovensku. A asi aj trísky, sú stále. Myslím, že sa volalo človek, čo hey, to hey, asi aj sú, alebo niečo také sa asi deje niekde v nejakom podhubí rapové, nejakých tých pouličných veciach, čo sme sa teraz všetko bavili. Ale ja osobne som najviac cenil, keď urobil Kubo Kroner potom ten lokál freestyle, že ľudia síce tomu vytýkali, že to bolo také akože časti pripravené a tak ďalej, ale tam on ako keby podľa mňa posunul celý ten freestyle battle do tej prítomnosti, že vlastne OK, my sme urobili klasický event, všetci tam repovali, blablabla, ale on zrazu to prenesol do toho virtuálneho sveta, do toho komiksu a tak ďalej, že vlastne tomu dal takú tvár roku 2000, neviem, niekoľko, keď to bolo. To neviem ani, kedy to bolo, ale tak nejak pár rokov dozadu. Takže... No hej, ale prečo, toto mňa zaujíma, že prečo si myslíš, že to teraz nie je také, že populárne, ale že prečo sa to nerobí? Ale podľa mňa to aj je populárne, akože viem, že aj Osťo robil nejaké freestyle battle alebo niečo, akože z času na čas určite sa to niekde objaví a predpokladám, že aj Zverky, aj všetci títo chalani, ktorí no Zverky, keď tu bolo, tak ma úplne zapálil, lebo nič ne, nebolo vtedy. Len ja som vtedy zase freestyloval. Vždy len ja, vieš, ja si takto rozbehnem, že si vravím, že však sa chytia, vieš, jasne. Nechytil sa. Ako ja úprimne to moc nesledujem už, ale stále ako žijem v tej nádeji, že myslím, že sa to niekde ešte deje stále, nejakom podhubí slovenského repu. No dobre, a ty teraz, teda už čo sa týka repu, nemáš nejaké, ja neviem, nejaké business plány, čiže čo by si chcel ešte, čo by si chcel napríklad v budúcnosti odpáliť? Nemám nejaké žiadne business plány. A prežiť hlavne. No, hlavne prežiť a spokojne vychovať dve céry, ale primárne, ako mňa baví hudba, vieš, a práve preto som aj trošku sa odklonil od toho Art Attacku už po tých 20 rokoch a začal som sa naplno venovať I Love Musicu, lebo predsa I Love Music, to znamená, že všetká hudba, že to je jedno, aj ľudová hudba, aj slaďáčik, vieš, aj hocičov, proste každý máme radi rôzne žánre, takže už som to naozaj pociťoval po tých rokoch, jak takú gulu na nohe. Čo neznamená, že nemám rád rap. Teraz sme sa presne bavili o tom Stormzym, alebo tvoj vlastne posledný host Alan Murin ma veľmi zaujal a tak ďalej. Čiže aj keď to už je taký ten spevavý rap, ale kľudne akože môžem spomenúť, ja neviem, aj skladba Samia s Glebom, čo mali ten videoklip, ten ma zaujal a tak ďalej, že niečo z noviniek ma baví, niečo zo stariniek, zase nejsem úplne taký ten nostalgický, ten nosorožec, ktorý stále bude akože frflať. Opakovať frflať a spomínať na Gangstar, aj keď samozrejme Moment of Truth bol super a blablabla, ale akože stačí, že vypočujem si hocičo a rovnako si vypočujem aj techno, alebo aj proste house, alebo čokoľvek.
No a keď si spomenul napríklad tých Gangstar, tak čo hovoríš na tú, na tú novú záležitosť? Nechcel som si pokaziť svoje spomienky. Alebo ty si ani nepočúval? Akože tie single som si dal, tam bol ten prvý, tuším, s J. Cole, alebo čo bol. Názvy si nepamätám, ale ja, v tomto smere naozaj ten Gangstar pre mňa zomrel s tým Guru, vieš, že OK, dal som si Guru Hockey tu vo Bratislave, v Babylone, nehal som si podpísať CD proste Jazz Matas, potom som si dal premiéra proste v Prahe, nehal som si podpísať Moment of Truth a vieš, stačí, ako keby, že čo vlastne ďalej s tým už? Ako, z nostalgie som si vypočul single, ale už to zase nebudeš rotovať v tom aute, akože do zbláznenia, vieš, že už máš iných favoritov, už si tiež starší. Do ja? No, ne? Tak ja, hej, tak ty možno ty mladneš, ja zase starý. Dobre, a jakých ty máš napríklad favoritov, že čo ty máš, ja neviem, v aute, keby sme povedali, že, ale snažme, totiž to, ja sa ťa budem pýtať práve, že na ten hip-hop, alebo len kvôli tomu, že sme proste v hip-hopovej relácii. Úplne kľudne. Čiže preto som akoby narážal na to, aj keď ja samozrejme chápem a vlastne som rovnaký, že mám rád tie žánre od do, neviem kam až, ale čo napríklad také hip-hopové, že by si si takto pomôžem, pozri sa, lebo ja hovorím, moja krátkodobá pamäť je dlhodobo vymazávaná. Skontroluj si. A tým pádom ja si len náhodou to nahodím akože z brucha veci, čo mám v telefóne, ktoré si väčšinou pustím. Tak hneď prvý je napríklad Ace Man, hej, slovenský producent, vynikajúci. Potom tu mám síce Dilalog, ale hneď potom napríklad Amon Tobin, čo je trošku mimo hip-hopu, ale hneď za tým, keď nerátam tu Black Coffee, čo mám zase od Piga, hej, tak je tu Busta Rhymes, pod tým je Klavík, pod tým teraz Fatima, vlastne londýnska speváčka, výborná, čo som si kúpil album. Samozrejme Flaka, to nebudem hovoriť, ale to zase tiež není úplne rap. Childish Gambino, toho som ti aj písal, že to je teraz taký favorit. V poslednom čase som sa tak naučil z iTunes si kupovať single, že proste, že toto ma zaujíma, napríklad Mac Miller s Andersonom Punkom, Dank, no, alebo Dank, neviem, ako to číta odborne, ale asi Dank. Americký, yeah. Dank. With the burger. Yeah, of course, Dank. Man. Yeah, man. You know what I'm saying? Yeah, this is America, okay? Yeah, Charlie Dank, my favorite yes. track. No, a idem ďalej, tým pádom, keď skočím cez toho Childisha, tak okay, tu je Katarzia s Pionim, ale v princípe Flako, Q-Tip, Quakers, tak čo ja viem, Student Archives ma mega baví, alebo tu som ti aj myslím tiež zahráme, poslal. Hej. Tá ma tiež bavila, tá bola na minuloročnej pohode, v princípe kvôli nej som tam išiel. Ultrazvuk samozrejme ma baví, o to pokoj. A tak, no, akože Detonate, neviem, scrollujem ďalej. Hej, no, veľa vecí napríklad, ktoré si spomenul, že nejakým spôsobom ich budeme aj hrať, lebo ty si vlastne ako také odporúčanie poslal zo pár typov a teda jasné. Objaví sa tam aj ten Flako, alebo teda objaví sa tam aj Detonate vlastne s Fresh Kuskom. O tom si ešte povieme trošku neskôr. Ešte sorry, ešte teraz ma napadlo, aby som sa priznal, momentálne sa zo mňa, čo týka hip-hopu, stal taký singlový hráč, že v princípe aj so ženou si napojíme komp, proste púšťame si nejaké videoklipy nové, vieš, čo chalani vydávajú. Samozrejme, nejaká druhá väčšina ma nebaví, tak to skipneš po nejakom čase, ale kľudne, ak sme sa aj teraz bavili, ma zaujal aj ten Stormzy, pozrel som si aj toho Slowtaja, keď pohoda dala, že pôjde tam, minule sme sa s Pepkom o ňom bavili, čiže to je aj nejaká anglická karta, hej, Skepta, ja neviem, tieto mena, čo proste frčia, ale zároveň aj proste Ameriku, hej, občas, ja neviem, Joy Badass, z brucha strelím, samozrejme, toho Mac Miller som si dobehol, Anderson pak je samozrejme, máme asi už končiť. To je len znamenie nám dáva FG. Ale čo, nie, ešte som... Pustíme si niečo? Nie, ešte mám na jazyku jednu otázočku a okay, potom môžeme ísť zahrať, ale jak si ty spomínal tie videá, že tá vizuálna stránka je vlastne v dnešnej dobe veľmi dôležitá k tej hudbe. Jasne. A je napríklad niečo také, čo ti hneď vyskočí, že nejaký zaujímavý vizuál, ktorý si videl niekedy v poslednej dobe? No, úplne v poslednej dobe zase spomínam toho Stormzyho, že to som pozeral zrovna včera a to ma mega bavilo, len ten to inak podľa mňa aj nejaké ocenenie ten klip, ak je to Vossy Bob, o ktorom sme sa bavili, tak asi to áno, aj nejaké ocenenie áno. Získalo prestížne. On si tak ide, mení, švenkuje tá kamera, niečo jak Pepek, čo mal videoklip, že vlastne tá kamera, tak není to úplne one take, ale hrá to tak, že švenkne to do zeme, zrazu je nejaký prestrih na niečo iné a tak ďalej. No, tak to ma napríklad bavilo. Čo ja viem, tak video takto ma úplne z brucha nenapadne. Spomínal som toho Pepka, tak kľudne jeho, lebo ten album Tempo je vynikajúci. A
Roots, samozrejme musím spomenúť z takých klasík, takže to je proste non-stop výborná. Roots, na pohode si bol. Jasné, ale vieš čo, už som si ich dával tak akože, bolo to skvelé, jasné, ale už som vedel, do čoho idem, lebo som ich videl x rokov dozadu na hip-hop campe, kde som sa prepašoval do backstage a nehal si podpísať album Game of Theory. Takže tam zase sa to srdiečko toho fanušika tak zaplnilo a tým pádom už tú pohodu som si dával presne tak akože lajtovo, že tánečky a... No lebo za mňa to bol proste koncert, jeden z najlepších, aký som zažil, že som si tam fakt, tak som tam bouncoval pod tým stageom. Akože oni sú super, externá lebo energia, oni fakt, no presne. Trombonisti, čo motočky presne, skákali, presne, ty kokos. Výborné veci. Tak, no akože Rúd je jasné, preto som aj spomenul. Áno. Dobre, ale teda keďže Evži nám dal znamenie, tak na chvíľku prerušíme tie naše šťavnaté rečičky a pôjdeme si niečo hrať. Keďže si spomínal napríklad toho Meka Millera, tak minulý týždeň vyšla nová skladba Good News, taká tá posmrtná, teda chystajú vypustiť zajtra ten posmrtný album. Tam som počul niečo, že s Medlibom robil nejaký album alebo niečo, nejaké EPčko, alebo niečo, nejaké, hej. Ale sám som zvedavý, že čo zajtra nakoniec uzrie svetlo sveta, takže bola si možno aj dnes po relácii, po polnoci, vieš, keď pôjdem doma, tak to nájdem. To možno, neviem, kedy majú release date dohodnú, vymyslený. Niečo som, myslím, že Jenkinsa minulý týždeň som, takže už som prišiel domov a už tam bol o pol jednej. Výborné. Ale no zahráme si aj R.A. The Rugged Man, neviem, či si zachytil novú skladbu, čo vypustil včera. Pozeral som ju včera a práve sme sa bavili so ženou, že či to je vlastne len taký akoby odkaz na toho 6ix9ine, alebo je to také akože univerzálne parodovanie toho nového rapu, vieš, aj tým, že akože pokerovaný do toho kvázi ten jokerovský nejaký akože feeling. A tak on bol vždycky crazy, tiež som ho videl na pohode, naživo a to bolo akože bláznivé. Ale zase cez to všetko musím uznať, že ako rapper je skvelý. Je skvelý a toto tiež keď vypustil, tak ja som úplne, už som videl, jak to búra internet, všetci to prezdelávali. My tu tak rozoberáme úplne celú hip-hopovú scénu komplet. No strašne je to zložité s tebou, lebo akurát som vravil, že aj tie vstupy, že to sa ani nedá poriadne odkrojiť, lebo vlastne mám pocit, že to je nekonečný rozhovor. No ja zvyknem hovoriť, že hovorím veľa a rád, takže asi tak. Tak a preto to robíš, preto som si ťa aj zavolal. Takže kľudne sa pýta, ja som totálne pripravený na teba a môžem tu napríklad najbližších 13 sekúnd len tak nekontrolovane rozprávať, ak to tak zvykneš ty úplne bežne v tejto relácii. Ale bavili sme sa o tom, že sledujem tieto vaše videá, takže dobre, že to robíte, lebo naozaj niekedy si to pustím na Mikláude, ale radšej mám video, je rok 2020, jak povedala pani Čaputová, je rok príležitosti, takže poďme na to, máš príležitosť. Oh, ďakujem ti, že si mi odovzdal slovo takto krásne. A ďakujem ti, že si vlastne pripomenul ten YouTube, lebo vlastne s tým sme to aj nejak spustili a snažili sme sa to posunúť niekam ďalej a práve tie video podcasty alebo tie video rozhovory majú podľa mňa veľkú popularitu, takže a myslím si, že aj u našich poslucháčov, že majú dosť veľkú popularitu, že si to pozerajú, takže choďte tam, pozrite si všetko, čo určite, ste nevideli. Určite odporúčam minimálne ten Alan Murin, to som pozeral teraz, minulo som pozeral Gleba, ale aj predtým vlastne Same ja som pozeral, už neviem ani kto všetko, všelikto tu bol. Áno. Všelikto. Ja si tiež sám už ani nepamätám, čo všetko tam je, ale aj tento konkrétne náš teda sa tam asi objaví. Asi áno, no. Pravdepodobnosť. Tak bude to pekné, no. A snáď áno, ak nebudeš trepať nejaké somariny už teraz. Ale čo som chcel povedať je to, že my sme sa tak medzi tými skladbami bavili o rádiohlavách a teda ja som aj v úvode dnešnej relácii spomínal, že sa už spustilo hlasovanie v rádiohlavách. Určite hlasujte v rádiohlavách, je to dobrá, čo to je dobrá súťaž? Asi, alebo asi, rebríček. Ocenenie, rebríček, alebo... Chart. No to nie je to čas. Preteky. Pekné slovenské označenie. Hudobné preteky Radiohead Award. No ale akože už teda sa tu núka tá otázka, že čo teda ty a tie albumy, aj keď si vravel, že moc si sa v tom nešpáral, ale predsa len, keby sme o tej slovenskej scéne mali hovoriť, tak čo ťa zaujalo? Nemusíme sa teraz baviť len o hip-hope. Vieš čo, zrovna dneska som poslal svoj hlas do tohto preteku a zakruškoval som rôzne veci, akože poviem otvorene, že tým, že nejsom vlastne v žiadnych kategóriách ako porodca alebo niečo, tak... Že si za bežného človeka? Za bežného človeka som si dovolil vlastne poslať hlas aj niektorým našim interpretom, ale zároveň som poslal napríklad aj Space Cats, mám rád skladbu Belmondo, takže tam som hlasoval za single alebo teda za skladbu. Rovnako som poslal hlas Ultrazvuku, napríklad, hej, síce kamoši o to pokoj, ale album ma naozaj bavil, mám ho teda aj na tom vinili.
A čo ja viem, čo ešte tak z brucha by som vyťahol, neviem. Je tam veľa zaujímavých vecí, akože každý nech si vybere podľa svojich nejakých preferencií. Ja som práve tiež dnes, myslím, že to bolo dnes, že tiež som dnes dával svoje hlasy. A povedz dva, komu si dal hlas? Tiež som dal Alanovi, ale to som už minulý rok toľko krát spomínal. Alanovi som dal ináč, vidíš, Nováčika, no, ten Nováčika, zaujal, ale ja som tam dokonca odporúčil aj Diziva, neviem, či poznáš Diziva, či ti niečo hovorí. Diziva niečo taký, môžem. On je taký akože rapper z východu, ja ho som ho tak nazval ako taká obdoba Čavalenkyho, že okay. Je taký akože surový, príde mi veľmi autentický a fakt sa mi veľmi páči ako rapuje, ja už ho tiež ťahám sem do relácie, len je to trošku komplikovanejšie, ale teda aj on sa tam objavil a ja samozrejme, že tým, že som ho odporúčal, aby sa tam objavil v tej kategórii Nováčik, tak som mu dal svoj hlas. Super. A potom taký Čavalenky ma zaujal na pohode minulý rok, jak mal ten koncert. A ešte ma teraz napadlo, ak sa bavíme o tých nováčikoch, tak samozrejme tá Kristýna Mihalová sa volá, áno. Tak ešte aj tej som vlastne dal hlas. Inak, musel som. Keď sa vrátim k tomu Čavalenkymu, tak vlastne tiež som medzi časom komunikoval s DJom Halabitom, ktorý mu tak nejak akože produkuje veci a práve vravel, že sa chystá nejaké nové zbožie, nejaká dlhohrajka. Zbožie. Takže, zbožie. Takže som si vravel, že tiež blízke dobe ho sem dotiahneme. A pri Čavalenkym nejak bolo veľmi zaujímavé, že on keď bol tu u nás asi pred rokom, alebo neviem kedy, tak vlastne vtedy nejak vyskočilo, vypustili do sveta, že Čavalenky bude na pohode. Mm-hmm. Tak som sa ho pýtal, že to s ním urobilo, že v podstate on taký akože skromný týpek z Holíča, jasne, jasne. Že čo sa ti akože čo ti behalo hlavou, keď ti zavolali, že či nejdeš na pohodu. A on že, ja som ani neviedel, co to tá pohoda je poriadne. Jasne, jasne. Strašne zlatý a ja som dostupen na meko. On jak dostal aj cenu tej nadácie, asi nemôžem povedať toto meno. Nie. Takže to, tam presne mal podobnú tú reakciu. Takže ja si myslím, že tak to má byť presne. Že to, vo svojej podstate to je ten real rap, aj keď asi už, nechcem povedať, že one hit wonder, ale asi chlapci na ulici musia točiť peniaze, už asi neprekonám. Asi ne. Neviem, uvidíme, no. Ale, to, ale super, fandím. Mne sa to extrémne páči, že sa niečo také v roku 2019 alebo 2020, že sa niečo tak, hej, niečo tak, ja neviem, jak to nazvať, nepošpinené. Ale vieš, čo myslím? Tak akože, že to pretekuje do nepošpinené. Tak. Yes, raz, dva, tri, tri, štyri, päť, 22, 55, dámy a teda, páni, je tu zelená vlna. V týchto pretekoch si spomenul, že sa objavujú aj nejaké kusy, ktoré vychádzajú, alebo teda vyšli pod I Love Music konkrétne. Jasné. Sú to hráči ako FOM alebo Ingredients. Presne ty. Presne ty. A teda môžeme spomenúť rovno celú tú sériu New Beats on the Block? Môžeme kľudne, viac let's menej, go. Let's go. viac menej. Toto je, a viac menej, ani že poviem. No, nevadí, ale nepoviem. New Beats on the Block je proste séria, takisto, jak sme si svojho času vymysleli freestyle battle a potom sme si vymysleli zase s niekým ďalším, konkrétne s Joe'om Trendym Dillalock, tak toto sme si vymysleli v našom Atome, v našom kancli, vlastne s Martinom Mistríkom, s môjim kolegom, grafickým dizajnerom, ktorý sedí vedľa mňa a stále hovorí, že chcel by ako urobiť nejaký cover, alebo proste nejaký vinyl, alebo niečo pre I Love Music. Ako. Čiže na začiatku bol cover, až potom všetko zostane. Kvázi áno, lebo počkaj, ja si toto trošku pridám, lebo ja mám rád, keď mi tak hučí do uši. Dobre, super. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. Keď ma počujete, zakričte hej. Hej, tak ma počuje, minimálne trik ma počúva, ale každopádne vznikol tento nápad, pretože mi pár interpretov, medzi inými aj ten FOM spomenutý, poslali nejaké beat-tapy, to nazvime, hej, nejaký package beatov. A ja som práve rozmýšľal, že ako uchopiť vlastne týchto interpretov mladých, nováčikov, vždycky som sa snažil nejaký koncept, nejaké ako keby umelecké remeslo do toho priniesť a tým pádom sme si vymysleli vlastne tento joke, že je to nejaký New Beats on the Block, to znamená, je to nejaký odkaz samozrejme na tú kapelu a tým pádom tých piatich členov sme si už akože uzavreli, že budú piati, jasné, je to kapela. Zároveň je to teda New Beats, to znamená, že nejaký newcomery a zároveň je to on the block, čiže nejaký lokálny proste feláci. A teda začali sme minulý rok v auguste mladým chalaňom, ktorý sa volá FOM, býva v Topolčanoch. Potom sme vydali vlastne Ingrediensa, ktorý je z Nitry. Je to už zabehnutejší chalaň, bola kedy repoval a produkoval pre Zlú stravu. Ale teda robí teraz také viac lo-fi a také trošku inšie beaty náladové, instrumentálne, ale skvelé, úprimne.
To je veľmi podarená vec. Teraz posledný, vlastne 1. decembra vyšiel Klavik, čo je zase český taký pomerne zaujímavý newcomer, ktorý tiež žánrovo skáče od Juku až neviem kam. A teraz bude pokračovať práve, to je vlastne zároveň taký moták, alebo jak by som tak premostil. Teaser. Vieš, čo mi sa páči slovo. Teraz, jak riešia toho Kočnera, tak ma baví slovo moták. Takže vás teraz namotávam na Different Zen, čo je vlastne kamošové alter ego, čo je trik, to je zabehnutejšie meno, ale Different Zen vlastne hrá sa so svojimi mašinkami a produkuje beaty a bude to taký medlibovský beat tape, ktorý bude mať proste, ja neviem, 20 trackov a 40 minút. A stále ako keby ten mood toho tej celej série je taký lo-fi hip-hop, taký špinavý, taký návrat vlastne k tým koreňom. Potom, čo sme vydali Trolley Boys a Hey Emila, trošku ako keby odklon, alebo zase nejaké tribopovejšie veci, Pikreka, Načevu a tak ďalej, tak toto je taký trošku ako keby vrátiť sa späť k tým koreňom, k tomu špinavému samplingu a tomu ako keby jednoduchšiemu skladaniu beatov, aj keď nechcem to tak hlúpo povedať, že jednoduchšie, lebo jasné, že je za tým hromada roboty, ale teda taký jedno, no dobré. Taký, bodka. Bodka. Tak. A takže najbližšie teda bude ten... 1. februára Different Zen, názov albumu Playground / New Beats on the Block. Chalan, ktorý je z Lednických rovní. Neviem, či viete, kde sú Lednické rovne, ale je to Prípuchové, robí sa tam sklo, fajnové pohare, na víno, slovenská výroba, takže rešpektujte Lednické rovne. Rešpekt posielame do Lednických rovní. Presne tak. Sa to skloňuje. Lednický rovní, alebo na rovne. Na rovne, normálne na rovinu vám to hovorím. Lednickú rovinu posielame všetko. Určite, určite. Bol som tam parka, je tam pekne, určite choďte pekne, tam je park a tak ďalej. Pozdravujem ešte raz Trika. A ja pozdravujem Trika, pretože tiež on mi vlastne posielal niečo, ja som zabudol odpovedať. Trik, neboj sa, odpoviem ti, ale... Počkaj, nepíše, už to mám 7... To teraz nevybavuj, ešte sa nechcem spýtať. Máme tu signál z režie. To už? Strašne veľa rozprávame a pritom mám pocit, že sme nič nepovedali. Podľa mňa tiež sme nič nepovedali. Ešte sa chcem spýtať. A skáčeme si do rečí. Počúvaj, ešte sa chcem spýtať, že keď si spomenul, že si bol v Lednických rovných, tak... Rovniak. Som stále skloňovaný do mutány. Že čo ešte ty rád robíš, okrem toho, že robíš... Čo ja robím? Že čo ja robím? Daj mi také, že voľnočasové aktivity. Ako regeneruješ mozog? Kámo, teraz mám pocit, že vôbec nedokážem regenerovať mozog, lebo môj mozog ide na 1900%. A svojho času som tak klišé odpovedal, že jasne, regenerujem s dcérami, ale keďže už narastli na dve rebelky, totálne gangsterky, už aj tá trojročná úplne mi skáče po hlave, takže už neregenerujem ani s dcérami. Ale... ako správny šedivý chlap regenerujem s knihou v ruke. Takto krásne sme uzavreli. Takto krásne sme vstúpili do vstupu po Detonatovi, ktorý teraz dohral do vašich uší z Eteru Rádia FM z hiphopového špeciálu Bez pozie FM. Áno, a je tu teda vedľa mňa stále aj môj dnešného zmieru Gajdoš, ktorý tu robí parádne orálne skreče. Dá sa to tak nazvať. Áno, no a ty si teda toho Detonata mi podstrčil ako taký špeciálny kúsok, tak čo určite, k nemu teda? Čo, určite. Kedy už vydá niečo? Už sa dlho... Vôbec netuším. Ale nie, rok 2020, ako už bolo povedané pani prezidentkou, je to rok príležitosti, takže je tu veľká príležitosť spolu s vydavateľstvom Ty nikdy. Sme si tak dohodli taký featuring do tohto krásneho roku, že vydáme Detonata ako dvoj LP. Takže uvidíme, kedy s Pepkom to doriešime, ale už je to na spadnutie, už naozaj celý album mám v telefoniku a je to super. Toto zrovna som zámerne vybral ako skladbu, kde má na featuringu anglického Jesta. Jest. Jest. A ešte je tam aj americký Marv One. Čo je tiež, myslím, že on je z Detroitu. Teraz by som úplne klamal, ale myslím, že Marv One je z Detroitu. A aj keby nie, tak každopádne je to asi najrepovejší z repových trackov, ktorý sa nachádza na tomto albume, ktorý sa volá... Pozor...
Mám to povedať? Ja neviem. No dobre, tak to poviem. Tak to povedz. Future Proof. Detonate Future Proof. Ľudia, normálne, že už sa to fakt blíži, nečakané. Toľko exkluzívnych informácií. Ako dlho visí vo vzduchu tento album? Koľko sa už varí? Tento album sa varí minimálne. Koľkokrát už bol prevarený, rozvarený? Už bol rozvarený v roku 2014 na podujatí Music Academy Base Camp, ktorý sa odohrávala v Cvernovke, si to asi pamätáš, aj u nás v Bavlne. A tam s Detonatom a s Pepkom práve sme si dali tú pomyselnú peťku, aj keď neviem, jak si traja dajú naraz peťku, to je vlastne 15-ku, presne tak, dali sme tú 15-ku, že poďme do toho, kámo, to je bomba. A odtedy už sa to prevára takže a varí. Už je to konečne blízko, ale čo by ma ešte zaujímalo je, prečo si si toho gumeného hadíka zobral, keď ho teraz nemôžeš jesť, lebo ideš rozprávať. Ja ho môžem jesť, ale môžem ho len tak... Cmúľať, dobre. Máme tu také gumené hadíky a cmúľame ich pomedzi vstupy. To bolo hodne gejka. Ale zase, keď tak spomenúš... Ukáž prosím ťa na kameru, nech si to môže potom na YouTube skontrolovať. Je to real gumený hadík, ľudia, je to real gumený hadík, ale vlastne, keď už sme spomínali Roots, tak oni tam mali toho basáka, Hub, tuším keď sa volal. Keď sme spomínali Roots, ty... Tak vlastne on vždycky žúval tú lekorici, ne? Tú paličku, ja, proste, jak hral na tú basu. Ten hub, brr. Tak to len tak namarko, ja, že... Ja to milujem, tento rozhovor. Jo. Ale, dobre, že hovoríš, kámo. Keď už sme spomenuli toho Pepka, tak vlastne mi nedá... Čak, ty ma tu vôbec nepotrebuješ. Odpremiérovať. Vo februári budeme robiť Island Music Night v Trnave, kde mimo iné hral Pepek vlastne na poslednej, vianočnej, a teraz vo februári budeme zase robiť Island Music Night. Je to taká séria podujatí, s ktorou sa snažíme nejakým spôsobom cestovať jemne po Slovensku a vždycky tam zahrajú nejakí aj naši, aj kamoši a hento tamto. A teraz 21. februára v Trnavskom klube, ten klub, Art klub, neviem, čo takto úplne môžem povedať, ale asi už som to už povedal. A tým pádom poviem, že tam bude hrať Facutum, čo je duo producentské Jekyll a Tentato. Sú to také tvrdšie beaty, chalani dojdu z Prahy zahrať. Okrem toho tam práve Different Zen, bude to taká ako keby neformálna release party, on tam vlastne zahra naživo aj tie skladby, alebo teda ten album Playground, ktorý som už spomínal. Takisto dojde ešte Jozef Kounovský z Čiech, tajný host, producent, a ja si tam zahrám a Viktor si tam zahra. Vktrd. Perfektné. 21. február. Ešte niečo máš na jazyčku? Mám gumeného hadíka na jazyčku, no, to tu asi nechceme rozoberať. No dobre, tak ja si myslím, že by sme to mohli uzavrieť jednou z mojich obľúbených otázok. Keby si mal vybrať z repovej obce slovenskej jedného človeka za svojho syna, ktorý by to bol? Počkaj, ale takú otázku si nedával naposledy Alanovi. Nie. No tak vidíš, tak potom... To som mal takú povianočnú pauzu. Okej. Čakal som inú otázku, na tú som sa pripravil. Keby si mohol vybrať jednu osobnosť, živú alebo mŕtvu, ktorou by si chcel byť? No povedz. No ty si sa rozmyslí, na ne pripravil. Počkaj. Ty si rozmyslí a ja si rozmyslím zatiaľ toho syna. Sa zabijem. No nič, tak ja sa ťa môžem uviesť, čo budeme hrať ďalej, a zatiaľ to... No a nie. Čiže čo, rapper, syn? No, niekoho. Asi ne za syna, ale minimálne by som určite chcel zažiť alebo sa skamarátiť s J. Dillom, samozrejme, musím povedať to meno. A slovenský. Á, je. Slovenský syn. Mária. Tak, Jan Dilla. Z Ružomberku. Z Ružomberoku. Ale nie, tak slovenský... Čo, aká bola otázka? Ukončíme to. Bude to lepšie pre všetkých. Tak neviem, pamätám si. Nie je to v poriadku, Miro. Ja ti chcem poďakovať veľmi za to, že si priniesol veľa zaujímavých rečí a dobrú náladu. Ja ti tebe ďakujem, Miro, samozrejme za pozvanie a bolo mi cťou a budem rád samozrejme hocikedy pripravený na tvoju ďalšiu výzvu, aby som došiel. Možno, že niekedy ťa zavolám ako DJ-a. To by bolo super, kľudne zahrám Flako set, do ktorého budem hrať Maťka a Kupka, tak ako to robím vždy, a je to skvelé. Dobre, tak to si tak nejak dám do kalendáriku a niekedy to zbúchame, ale pre túto chvíľu ti teda veľmi pekne ďakujem, že si prišiel. Ja ďakujem, dáme si aj ťap do Dajme. A...